Jeden z najobľúbenejších slovenských tvorcov dostáva neočakávaný hejt. Prečo sú ľudia sklamaní, tvrdia, že sa zmenil a prestávajú ho sledovať? Povieme si, čo sa stalo, pekne po poriadku. Keby niekto nevie, Peter je slovenský youtuber, ktorý točí primárne pre zahraničné publikum. O striedaní diametrálne odlišných druhov kontentu, ako sú testovateľské videá, komediálne skeče, sa zameral na jedinú sériu. Testovanie tých najhoršie a najlepšie hodnotených hotelov a reštaurácií vo svete. Doteraz bol tento obsah zadarmo pre všetkých, čo vlastne je aj teraz, ale aj to je pre mnohých problém. Aby si celé natáčanie mohol dovoliť ufinancovať, si založil Patreon, začínajúc od 5 eur mesačne. Vo videu, kde celý tento krok odhalil, povedal, že už má točenú celú sériu z USA. Diváci, ktorí si Patreon predplatia, dostanú exkluzívne predčasný prístup k videám skôr ako na YouTube, prístup k nepodareným záberom a celé videoklipy, ktoré sa vo finálnych videách objavujú len ako úryvky. Všetko splnil a mal toľko predplatiteľov, že keby si ich udržal, dokázal by sériu natáčať ďalších 5 rokov po celom svete, no lenže neudržal. O mesiac na to pridal post, že počet predplatiteľov klesol o 30% a každým dňom klesá ďalej. Píše, že zamestnal nových ľudí, ktorí mu vlastne pomáhajú s editom a nejakou koprodukciou videí, lebo doteraz to vlastne robili len oni dvaja s Vladom a Vlado je ten druhý, čo sa v tých videách ako hrá na opilca a takéto. Píše, že teraz ako nechce vyplakávať, len teraz je ako na nule finančne, že nespí a zarába menej, ako keby robil hocičo iné. A tu niekto aj písal, že v dobe, keď to písal, čo bolo 4. decembra, tak mal 4500 členov, čo keby bereme do úvahy, že každý mal to najnižšie členstvo, čo je 5 eur, čo isto nie je pravda, lebo niekto mal isto aj to drahšie, no to za 1000 asi to nemal. Tak to vychádza na nejakých 22 500 eur minus poplatky, čo si bere Patreon, čo znie ako strašne veľká suma, lebo to aj je strašne veľká suma. A dáva to zmysel, lebo v tom videu, kde vlastne uvedol tento svoj krok ísť na Patreon, tak tam má takúto scénku s cintorínom, ktorú ste isto videli, ak ste to video videli. Hej, niekde na nejakom dedenskom cintoríne. A na konci tu mal rozpísané, že koľko to vlastne stálo. No a celý ten dvojminútový segment ho vyšiel na 5000 eur. Každej babke z dediny tu platil po 100 eur, alebo som to potom skúmal a som si všimol, že tu má excavation work, čo znamená výkopové práce. A keď sa lepšie pozriete, tak ste si mohli všimnúť, že ten hrob vlastne je vykopaný, takže on normálne nechal vykopať hrob na cintoríne, potom ho nechal aj zakopať, lebo tu je potom napísané backfilling, čo vlastne znamená niečo ako zakopanie, a low planting je zasadenie trávnika, takže tam nechal aj zasadiť trávnik. Takže jasné, že takéto videoky sa nahromadia. Otázkou je, či to je také dôležité a podstatné. A ja som vlastne povedal blbosť, že dával po 100 eurám babkám, lebo tu má napísané, že Actors Transport, takže on tých hercov od nieka musel doniesť. Takže to nie sú ani z tej dediny, kde to natáčal. Určite by sa nejaké babky našli, čo mu to zahrali za 10, 20 eur, možno aj zadarmo. Vety napríklad mohol dať umelé, to je rovno minus 400 eur, alebo tu tento kríž s tou paketou či maketou, alebo čo to je, musel stať 170 eur, ale on to normálne nechal vygravírovať, čo sa reálne robí, takže ja verím, že tie videoky sú reálne, len by sa dali osekať. To bol aj častý komentár fanúšikov, že nech sa nečuduje, že nemá peniaze. Pardon, ale toto je strašne plytvanie peniazmi, keď si predstavím, že v každej epizóde takéto scénky môžu stáť cca rovnako. Tak toto je celé zle. Lebo aj doteraz tie staré videá sú vlastne plné týchto scénok, ktoré vidno na nich, že sú drahé produkčne natočiť. Väčšina ľudí aj tak tie videá pozerá hlavne kvôli nemu ako osobe, nie kvôli nejakým scénkam, čo tam sú na pár minút. Hlavne keď mu nevychádzajú financie, aby si ich tam mohol dovoliť dať, tak nech ich tam nedáva. Jeden dôležitý fakt, ktorý v tom videu, kde predstavoval Patreon, zabudol uviesť, je, že ako často budete videá vychádzať. Takže niektorí si napríklad mysleli, že to video vyjde o týždeň, o 2 týždne, ale keď to vyšlo až o 3 týždne, tak boli sklamaní. A to tam aj veľa ľudí písalo, že čakať na toto 3 týždne sa im fakt nechcelo, a dokonca tam napísal, že ale to letisko Reštika bola fakt blbosť, čo je rovno tá druhá epizóda. Tá frekvencia vydávania videí aj dáva zmysel, lebo tých dielov sa mi zdá iba 7, takže keby to vychádza každé 2 týždne, tak tej série je koniec za 3 mesiace. Teraz keď to vychádza každé 3 týždne, tak to bude trvať až 5 mesiacov, necelých 5 mesiacov. Ale možno keby to vychádza každé 2 týždne, tak by zase menej ľudí odišlo, ale tak to už je len teória, to nikto nevie, aké by tie čísla tam skutočne boli. A keby už dosť ľuďom nevadilo, že museli toľko čakať, tak keď to video konečne po 3 týždňoch vyšlo, ten druhý part, tak bolo pomerne slabé. To video, keď sa takto preskrolujeme, tak tu vidíme, že celé je to vlastne na letisku, natáčané skoro iba na tú jednu skrytú kameru. To ešte niekto písal, že ten obraz je tam zlý, ale ten akože nie je až taký zlý ten obraz. A ešte veľa ľudí tam písalo na ten edit, lebo tam bol ten nový editor, ak má, tak tam bol nejaký taký TikTokový edit, alebo čo to, jak to nazvať. Tam viac veci tak blikalo, klikalo, vyskakovalo. A podľa mňa to spravili aj na schvál, že vedia, že to video je trošku nudnejšie, tak to chcel zachrániť editom. Dokonca v celom videu nebola nejaká scénka zahraná, čo mne nejak neprekáža, ale niektorí sa môžu čudovať, že kde dáva ten budget vlastne. Niektorým ľuďom zase príde trápne, jak tu 2 minúty v kuse čítate recenzie tými svojimi rôznymi štýlmi hlasu. Since eating there my stomach is in knots. If you dare try this place, you better bring something for stomachache. Let's have the raw chicken here.
bistro was open. A robí to vlastne od úplne prvej epizódy, takže niektorým to už príde okúkané alebo opozerané. Čo sa odrazilo aj v komentároch a skoro všetky najlajkovanejšie komentáre sú nejakým spôsobom negatívne. Tu niekto píše, že sa neverím, že to píšem po tvoje video, ale bohužiaľ mi táto tvorba už nepríde zaujímavá. Jedna z tých slabších epizód, bohužiaľ. Tak je to tu zatiaľ najslabšie video od Petra. Na Patreone niekto napísal, že to aj bolo vidno z videa, že ste si museli hľadať veci na silu, aby to bolo aspoň nejako zaujímavé. A Peťo v podcaste Udušana povedal jednu vec. Sú to stále proste len hnusné hotely a my tam musíme nájsť nejaký story za tým. Spice proste, niečo, presne tak. Aj keď hovoril o hoteloch, tak s reštauráciami je to takisto. A ja si osobne nemyslím, že natáčať na nátisku bolo automaticky zlé, že to znamená, že to bude nudné, lebo to tak nemuselo byť. Keď sa tam nič nestane, tak je to proste len ich smola. Možno v minulosti mali väčšie šťastie, napríklad v najhoršom hoteli v Bosne a Hercegovine, keď si zarezervovali súkromnú izbu a keď tam dali skrytú kameru a odišli z hotela, tak videli, ako tá majiteľka chodila počas ich neprítomnosti do izby, alebo napríklad pri otestovaní najhoršej reštaurácie v Miláne sa dogrcali na konci. Ale tiež tam bolo veľa epizód, ktorých sa dokopy tiež nič nestalo a boli ešte možno nudnejšie ako táto letisková, len ľudia mali moc veľké očakávania, lebo Peťo to moc vychválil v tom podcaste, aj kvôli tomu, že teraz to je vlastne prvýkrát financované divákmi a nie je to len čisto sponzormi. A veľa tvorcov v zahraničí to tak s Patreonom má, že to majú ako dobrovoľnú finančnú podporu svojho obľúbeného autora. Niečo ako napríklad keď dáte sub na Twitchi, tiež z toho nič nemáte, maximálne nejakú ikonku pred menom. A v minulosti, keď sa ešte Peťo živil komediálnymi videami, tak Patreon mal a nemal tam žiadnu výhodu, napríklad ani tie videá v predstihu, a dokázal mu to pokryť nájom a uživiť sa tým. No neviem, či úplne uživiť, lebo hovoril, že vtedy živoril. Ďalší faktor môže byť napríklad, že ľudia v Československu sú zvyknutí na Hero Hero, kde dostanú na oplatku nejaký bonusový obsah. Napríklad podcast plnej dĺžke, ktorý je na YouTube len úryvok. Posledná epizóda už ale vyzerá sľubne. Aj keď tam nemali žiadne negatívne skúsenosti, na tú reštauráciu ľudia písali, že majiteľka je rasistická, tak tam šiel s černochom, Aziatkou a fejkovou Arabkou, čo bola vlastne iba Kolumbíčanka, ktorá si na seba dala hijab. Fakt to vyzeralo ako z učebnice angličtiny a aj podľa mňa zatiaľ išlo o najlepšie video z tejto novej série. Momentálne, keď sa pozrieme, tak platiacich členov má už len 3400, dokonca včera to bolo 3500, takže fakt to každým dňom klesá. A pred mesiacom písal, keď mal ešte o 1000 členov viac, že je teraz vlastne na nule, tak teraz by mal byť potenciálne v mínuse, čo dúfam, že není. Takže hádam sa mu podarí vyžiť, lebo ja mám Peťa rád. Dokonca som ho raz stretol pri natáčení, keď som bol skakať padákom, tak si máme fotku. Takže držím mu palce a ak sa mi to páčilo, môžete dať like a odber na tento nový kanál a možno sa vidíme u ďalšieho videa takéhoto podobného.